Prázdninám už tradične patria tábory. Holícke centrum voľného času už tradične organizuje tábory pre deti s rôznou tematikou. Každý tábor má 26 detí, 26 účastníkov, organizujeme 4 tábory, 2 už máme teraz aktuálne úspešne za sebou a chystáme ešte 2, ktoré budú v auguste. Každý tábor je tematicky zameraný a každá úloha, akcia a aktivita je na túto tému určená, takže sa nám to tak ľahšie skladá pre deti. Myslím si, že tento čarodejnícky je taký najúspešnejší. A stalo sa nám, že veľa rodičov volalo ešte, že by sa chceli prihlásiť, ale bohužiaľ kapacity nám nedovolujú. Tohto týždňový tábor bol zameraný pre malé čarodejnice a čarodejníkov. Deti sa okrem zabávania s kamarátmi naučili aj tancovať čarodejnícky tanec, variť rôzne nápoje, ale i kúzliť. Milá naša palička! Milá naša palička! Ďakujeme ti za všetko! Ďakujeme ti za všetko! Že si nás naučila kúzla! Že si nás naučila kúzla! Budeme kúzla dobre využívať! Budeme kúzla dobre využívať! Budeme tie kúzla dobre robiť! Budeme tie kúzla dobre robiť! Po záverečnej skúške z čar a kúziel dostali deti i diplom. Pretože od teraz ste čo? Čarodejníci. Čarodejníci, tak príde sem ku mne. Tak prvé meno je... Jakub Harry Potter. Tak, Jakub Harry Potter. Poďme. Tak, milý Jakub, ja ťa pasujem do spolku čarodejníkov. Metlám zdar. Viacej aktivity sme robili, že tancovali sme, potom sme robili také lektvary, potom sme ich vypili a potom sme ešte aj tancovali a kúzlili sme a potom sme sa naučili také dve kúzla a potom sme sa kúkali takú jednu rozprávku. Šikovné dievčatá pomáhali vyrábať lektvár z levandule a s citrónom a ten lektvár je dobré priateľstvo. Keď sme chceli čarovať, tak sme si spravili paličky a po paličkách sme si robili taký amulet a začali sme kúzliť a najviac sa mi páčilo tanec a kúzlenie. Aby sme mohli kúzliť, tak sme si vyčarovali paličky a spívali sme a vyrábali sme lektvary. Lektvár sme mieli aj z levanduly. Aj s citrónom a bolo to všetko super, tancovali sme aj a spievali. V auguste má Centrum voľného času v pláne ešte 2 ďalšie turnusy táborov. Jeden bude zameraný na potulky po okolí a ďalší bude s názvom Zahod starosti. Veríme, že deti si užijú prázdniny i v našich táboroch, spoznajú nových kamarátov a vďaka ním budú tieto prázdniny nezabudnutelné. Abrakadabra, abrakadabra, lari, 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 kostená noha, čarujem búrku, čarujem sucho, čarujem sucho, na čari stačia, na čari stačia, posunite sa, posunite sa,